Naše Slnko je pre nás životodárny obrovský žltý gigant. Dáva nám teplo, svetlo, fotosyntézu pre rastliny. Vo vesmíre je však len priemernou hviezdou. Pozrime sa napríklad na Sirius A, najjasnejšiu hviezdu nočnej oblohy. Má dvakrát väčšiu hmotnosť ako Slnko a 25-násobnú svietivosť vďaka oveľa vyššej teplote. Čo keby sme ich vymenili? Ak by sme Slnko nahradili Siriom, jeho intenzívna modrobiela žiara a energia by v našej vzdialenosti okamžite vyparila oceány a sterilizovala Zem. Zatiaľ čo Slnko je perfektný mierny motor pre náš život, Sirius je kozmický titán, ktorý nám ukazuje, že to, čo sa zdá byť obrovské v našej sústave, je v širšom meradle len malá iskra. Ak ťa bavia videá objavov astronómie a vesmíre, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku.